Antes que nada, muchísimas gracias a todos por recibirme. Quiero contarles que aquí en Eslovaquia. Chcel by som sa všetkým poďakovať, že ste ma tak vrúcne prijali. Myslím si, že je to tu zvykom. Počul som, že ste veľmi pohostinní a je to pravda. Como anfitriones, ya lo saben, son extraordinarios. Vine por muy poco tiempo. Nemal som veľa času, ale zažil som toho veľa. Pochodil som takmer všetky pamiatky, bol som na viacerých miestach a ochutnal som aj miestne špeciality. Musím sa priznať, že sa mi všetko veľmi páčilo. De todas formas, esta no va a ser la última vez. Sú tu nádherné ženy. Máte veľké šťastie. Cambio dolor por libertad. Camarilla solo, smierno, smierno. Por favor, vamos. Sorry, vamos. Tuve noticias siempre porque además mi querida Natalia Oreiro. Všade mi všetci hovoria, že pozerali Divokého anjela. V celej Európe sa ma pýtajú na Natáliu, lebo kedysi tu aj koncertovala. Ona mi zase hovorí, že ľudia z Európy pozdravujú mňa. Neustále dostáva pozitívne reakcie na seriály, ktoré sme spolu nakrútili. Nikdy by sme si to vtedy nepomysleli, keby sme to nezažili na vlastnej koži. A za to som veľmi vďačný. Estoy muy honrado y muy agradecido. Pardon. Toľko peroxidu ťa môže zabiť. Siempre decimos que trabajaríamos. Bola to skutočne veľmi sledovaná telenovela. Natália je naozaj úžasná kolegyňa. A keď sa ma pýtajú, či by som s ňou chcel ešte spolupracovať, vždy odpoviem áno. Natália Oreiro začínala v dnes už kultovom seriáli Divoký anjel. Za 20 rokov sa vypracovala na najžiadanejšiu hviezdu telenoviel. Okrem toho je známou módnou návrhárkou a speváčkou. Vydala 3 hudobné albumy. S manželom Ricardom Mojom vychováva syna. No tak, prihraj mu! Dáš mi jednu? Áno. Koľko stojí? Peso. Vďaka, Carlito. Čo li to, hlupák? Nos divertimos mucho trabajando. S Natáliou sme pracovali pomerne veľa. Robili sme na dvoch seriáloch. Jeden sa nakrúcal v roku 1998 a druhý v 2006. Oba razy sme sa veľmi tešili, že sme mohli spolu nakrúcať. Dobre sme sa pri tom zabávali. Siempre encontramos mucho placer trabajando juntos. Nos divertimos juntos. Vieš, že sa ťa nebojím? Vieš, čo si? No? Rozmazlaný sopli. No a čo? Rodičia by ti mali dať výprask na holý zadok. Ale ja nemám rodičov. Som punkhard. Sirota? Aha. Rozhodne sa tak správaš, Carlito. Nie som chlapec, som dievča. Viví mi vida como si jamás hubiera. Žijem veľmi intenzívny život. Snažil som sa plniť si svoje sny tak, ako keby to bol záver môjho života a každá udalosť mala byť poslednou, ktorú zažijem. Pripravujem o tom aj knihu, kde to všetko zhrniem. Z toho mám veľkú radosť. Voy a publicar un libro y me pone muy feliz. Creo que después. Po tom, čo som spoznal moju manželku a čo sa nám narodili naše 3 deti, už veľa snov nemám. Splnilo sa mi už takmer všetko, po čom som kedy túžil. Počúvaj. Ahoj, Slovensko.